하나, 하. Nie môžeme robiť. Áno. A ty máš Olgu. Olga je doma v župane a lúšti križovky. A nie je ani schopná ich nikam poslať, aby vyhrala. A máme dcéru. Už tak je zmetená. Ja som zmetený celý život. A žijem. No. Bože, pomôž. Prasa! My sme manželi a ty debil.